Pokiaľ túžite vy alebo vaše deti po psíkovi, no nemôžete ho mať doma, čiastočným riešením je dočasná diaľková adopcia. Vyberiete si psíka z útulku, ktorý vás zaujal a stanete sa jeho patrónmi. Získate od nás certifikát patróna, kde bude uvedené, akým spôsobom na psíka prispievate alebo sa o neho staráte. Môže to byť finančný príspevok, krmivo alebo venčenie. Mimi a Beatka sú dve sestry menšieho vzrastu. Ich prvotná opatrnosť pramení z minulého obdobia, keď žili zatvorené bez kontaktu s ľuďmi v opustenom dome. Ako náhle si človek získa ich dôveru, zmenia sa na pritulné a oddané spoločníčky. Majú 2 roky a pripravujeme ich kastráciu. Obe sú veľmi múdre, poslušné a inteligentné. Adoptované môžu byť spoločne i oddelene. Bondy je 3-ročný labrador absolútne nekonfliktnej a priateľskej povahy. Je skvelý prechádzkar, na vôdzke neťahá a vynikajúci aportér. Je vhodný ako do rodiny s deťmi, tak aj k starším, kľudnejším ľuďom. Je čistotný, veľmi poslušný, milý, jednoducho ideálny spoločník. Bondy má hygienické návyky a je kastrovaný. Felinka je šteniatko zrejme kríženca ovčiaka a bernského salašnického psa. Má asi 4 mesiace a v dospelosti bude veľkého vzrastu. Felinka je opatrná, spočiatku si preverí, či jej nehrozí nebezpečie. Ako náhle sa cíti neohrozená, je veľmi pritulná a milúčka. Ak sa chcete stať patrónom niektorého psíka v rámci dočasnej diaľkovej adopcie, viac informácií nájdete na našej web stránke www.utuloksenica.sk.